Knižnica pre mládež mesta Košice prichádza aj tento rok s katalógom, ktorý odporúča najlepšie detské knihy roka. Ide o šikovného pomocníka, ktorý poradí pri výbere kníh rovnako rodičom a pedagógom a tiež priamo čitateľom. Katalóg odporúča knihy zaradené do 6 vekových kategórií. Získať ho môžete pri osobnej návšteve niektorej z pobočiek knižnice. Rovnako je rozposielaný do základných škôl v meste a tiež do knižníc po celom Slovensku. Získať ho môže tiež každý, kto prejaví písomný záujem na adrese knižnice alebo e-mailom knižnica.ke@kosicekmk.sk. Rovnako je dostupný v PDF formáte na webovej stránke knižnice.